čas v prvom pokuse. Samozrejme, ale sú tam muži v taškovce Betty. Tak uvidíme, uvidíme, ako sa vyspredajú s týmto časom. Alebo uvidíme niečo lepšie. Alebo niečo iné. Teraz tam sa vydarí. Môj koš! Bomba! Košič. Zaváhanie na koši a môžete vidieť, ako sa to odzrkadlí na celkovom výsledku, čiže 16:45 čas, napravo 15:20.